Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na servis, údržbu a dlhodobú podporu systému Striker. Po vysvetlení fyzikálnych princípov, konštrukcie, riadenia a prevádzkových režimov je práve servisná filozofia tým, čo rozhoduje o tom, či je systém vhodný pre dlhodobú priemyselnú prevádzku. Striker je navrhnutý ako priemyselné zariadenie, pri ktorom sa s údržbou a servisom počíta už od samotného návrhu, nie ako s dodatočnou povinnosťou. Konštrukcia systému je orientovaná na servisnú prístupnosť, modulárnosť a možnosť rýchlych zásahov bez zbytočných odstávok. Hlavné komponenty sú navrhnuté tak, aby boli kontrolovateľné a v prípade potreby servisovateľné bez nutnosti demontáže celého zariadenia. Rutinná údržba systému Striker je založená na pravidelných kontrolách, ktoré je možné plánovať vopred a vykonávať bez prerušenia prevádzky alebo s minimálnym zásahom do chodu systému. Dôležitou súčasťou servisnej logiky je diagnostika a monitoring prevádzkových parametrov, ktoré umožňujú včas identifikovať odchýlky od normálneho správania systému a riešiť potenciálne problémy ešte predtým, než by viedli k poruche alebo odstávke. Striker disponuje servisnými režimami, ktoré umožňujú bezpečné vykonávanie údržby a servisných zásahov bez ohrozenia zariadenia alebo obsluhy a s rýchlym návratom do prevádzky. Použité komponenty sú štandardné priemyselné diely s dlhodobou dostupnosťou, čo zjednodušuje logistiku náhradných dielov a zabezpečuje udržateľnosť systému v čase. Servisná filozofia Striker je postavená na predvídateľnosti, plánovateľnosti a kontinuit prevádzky, nie na improvizovaných zásahoch. Cieľom je minimalizovať neplánované odstávky a zabezpečiť, aby systém pracoval spoľahlivo počas celej svojej životnosti. Servis, údržba a dlhodobá podpora sú preto integrálnou súčasťou hodnoty systému Striker a základným predpokladom jeho priemyselného nasadenia. V nasledujúcom technickom videu sa zameriame na integráciu systému Striker do existujúcich energetických celkov a jeho praktické využitie v reálnych objektoch. Ďakujem za vašu pozornosť.